Máme majstrovstvá v hokeji, máme majstrovstvá v šachu, dokonca aj v hobbyhorsingu. Tak prečo ešte nemáme majstrovstvá v airsofte? A túto otázku si presne pokladali chlapci zo Slovenského airsoftového zväzu a rozhodli sa to zmeniť. Takže čaute ľudia, chcel som vás privítať môjho ďalšieho videa. Ako ste mohli vyčítať už z názvu, tak toto video bude vlastne o majstrovstvách v airsofte. Bol to vlastne Airsoft Cup 2025, konkrétne 5. kolo a konalo sa to vo Wolf Arene. A ja som bol samozrejme na túto akciu pozvaný a obrovská vďaka patrí Slovenskému airsoftovému zväzu. No a tieto majstrovstvá vlastne spočívali v IPSC-čku, čo je vlastne triafanie do terčíkov za čo najkratší čas a potom následne 3v3 medzi týmami. No tak taký menší úvod by sme mali za sebou, rovno by som ho zase teraz hodil na briefing a potom vám ukážem, aký som veľmi dobrý v IPSC-čku, jak som to celé vyhral. Vás to už pozná, niektorí to ešte nepoznajú niektoré veci, takže to komplet celé zopakujem, aby bolo jasno. Hráme 3 kategórie, IPSC solo, IPSC team a 3v3. Začíname IPSC solo, každý hráč ide na ihrisko, púšti sa mu čas, ide na 2 kolá, to znamená, že rátajú sa mu obidva časy a tie sa sčítajú dokopy. S najlepším časom vyhráva. Čo sa týka IPSC team, je to v princípe presne to isté s malou odchýlkou a to je, že ako si rozložíte tým, kto bude koľko terčov strieľať, je úplne na vás. Jediné, čo musíte dodržať, je zase poradie terčov, 1, 2, 3, 4 a tak ďalej. A kričať si musíte, že keď ten prvý trafí jednotku, dvojku, trojku a tak ďalej, tak musíte si kričať, aby vedel, že ten ďalší môže tú štvorku trafiť. Ďalšia vec je, celý tím musí prejsť celé ihrisko. Nemusí ten hráč strieľať, ale musí prejsť celé ihrisko. To znamená, že nemôžeš od štartu ísť, dajme tomu k 15 a čakať na 15, kým dojdete k tebe na radu. No tak teraz by som sa momentálne vrhol na to IPSC-čko. Ešte podotýkam, bol to asi môj prvá taká skúsenosť s IPSC-čkom. Nikdy v živote som to nerobil proste. Ukážem, ako som to tam všetkých rozbil, ako som to vyhral. Skončil som posledný, ale to nikto nevie. Pripravený? No. Poď. Poď, ešte. Hlava. Kde je druhý? 16. Tamto? Bože. Štyri, 5. Bože, to tak nie, vôbec, to tak 5 minút som robil, ty kokot. Čo si, ešte by som tam bol v polke. Nechcem vedieť. Nie. Poď. Tu som si úplne myslel, aký som dobrý a skončil som posledný. Dobre, ale v prvých trojkách to skončilo zase lepšie. Nemohol som samozrejme stroboskop a nemohol som semispamovať, klikať ako blázen, jak to ja zvyknem robiť. Ale na svoj výkon som celkom hrdý. Že ako? Poďme si to trošku zopakovať znova, že na svoj výkon som celkom hrdý. Dobre, tak poďme si pozrieť, čo sa stalo. Karol kričí. Karol späť. Čo spravil Lukáš? Ja by som sa chcel za toto ešte Karolkovi ešte raz ospravedlniť, pretože som sa to cítil brutálne trápne. Neviem, či aj kvôli mne sme vtedy neprehrali to kolo. Keď sme pri tom Karolkovi, tak si dáme takú menšiu reklamnú prestavočku a túto Karolko vám ponúka jeho Airsoft Service, čiže je vám k dispozícii, keby ste samozrejme potrebovali hocičo vyupgradiť na svojej airsoftovej láske, aby už opraviť hociaké služby. Nevajte Karolka kontaktovať, on je tu pre vás. Nemá odrobenú 1, 2, 3 zbrane, má za sebou aj veľa pozitívnych recenzií, takže nevajte kontaktovať. No a teraz v pozadí vám tu beží jeden round, tak vám ho nechám dopozerať. Samozrejme, neboli by sme to my, keby nehráme agresívne a v momente sme sa rozbehli a vsadili sme celý stred. Potom sme tak museli tak ku koncu prebehnúť bližšie k ich respawnu. Tým sa nejako moc nechcel ísť ku nám bližšie, tak keď nejde Mohamed k hore, tak hora musí ísť k Mohamedovi, veď ako inak.
No tak rovno som vám tu dal zostrih viacerých tých roundov dokopy, keďže nechcem vám tu dodávať osobitne každú tú hru, pretože to video by zase malo neviem koľko rokov, ak kto to má proste pozerať, takže tu máte menší zostrih. Teraz momentálne my už sme potom nehrali, už sa vtedy bojovalo o prvé a druhé miesto, potom následne bolo vyhodnotenie, tak potom vás rovno hodím na to vyhodnotenie. No a týmto by som vás chcel pozvať spoločne aj so Slovenským Airsoftovým zväzom na ďalšie kolo, konkrétne posledné kolo tohto roka, 6. kolo Airsoft Cupu 2025. Pekne si poskladaj svoj tým, zober svojich kamarátov a vidíme sa v 6. kole. A teraz už rovno kopne na to spomínané vyhodnotenie. Poďme rovno na to vyhodnotenie od IPSC Solo. Na to ste asi veľmi prekvapení. S časom, sčítaným časom 1:19:47 Michal Vlach. Druhé miesto, čas 1 minúta 11 sekúnd 73 stotín, Peter Belica. 1 minúta 5 sekúnd, Matúš Meloš. Poď tam inkognito. Styk. Dobre, IPSC tým. Tretie miesto má čas 1 minúta 8 sekúnd 94 stotín. Druhé miesto má 1 minúta 8 sekúnd 13 stotín. Prvé miesto má 1 minúta 2 sekundy 46 stotín. Tretie miesto je AAT. No, druhé miesto je Zvolenskí junáci. Mohli premenovať na Slovenskí junáci, nejaký Zvolenský, vieš, čo taký patrí. A jeden čas bol čas. A prvé miesto MP. Ja. Posledná kategória 3v3. Tretie miesto ATC. Aspoň začal. Môžeš, Kajka, ja to natáčam, nech si z toho vybere, akú chce fotku. Aj na výšku chceš? Pozri, necítia všetko. No tak a sme na konci videa, ja by som vám chcel poďakovať za zliadnutie, že ste to dopozerali až sem. Umiestnili sme sa tretí, ja ďakujem chalanom za spoluprácu, ja ďakujem samozrejme Slovenskému Airsofttovému zväzu, že ma pozvali, že sme si mohli takto super zahrať ďaká ním a vidíme sa samozrejme na 6. kole Airsoftového cupu. Samozrejme nezabudnite sledovať Slovenský Airsoftový zväz na Instagrame, na sociálnych sieťach, nezabudnite sledovať mojich sponzorov Cygnus Armory, Minecraft, Jeftron, ďaká ním vzniklo toto video, ďaká ním moja puška pácha tak ako má. Samozrejme ešte raz k tomu Karolkovi, keby niekto chcete porobiť ganu, samozrejme napíšte jemu, Raccoon Airsoft tu je tu pre vás a vidíme sa v Partizánskom. Takže čaute. I'm taking a puff, I'm stuck, I feel like a sus. No trust, so do as you must.